Zo Žiliny. Som rád, že sme tu prišli toľky dneska. Hlady alebo bola vás pozýva, tak my takisto 9. novembra. Ať už sme bohatým klubom Kyoto, je nás okolo 45 platiacich členov, celá dvorec. My sme prišli tiež traja z klubu ako Gamer Sportnáda. Fungujeme vlastne rok aj štvrt. A som rád, že sa plňajú predpovedť pokora. Mali prísť ešte dvaja, naši členovia, ale pre zdravotníctvo. Pozdravujem vás, aj keď si nie som predseda, neviem presne, kde je naša kúpe, ale... Ja tu vlastne jedno prečiť. Naši anasáčičko, na klube sa nás stretáva za kúpul 20. A za ním ide, a za ním ide. Chce do toho srdce. Zvoláte vráne, čo ja som. Jocová i materina. Krepčím. Budeš hviezdou.